dnešnej relácii. Vítam publicistu Juraja Hrabka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Hrabko, obvykle tu riešime tie najdôležitejšie a najvýznamnejšie témy domácej politiky. Niekedy sa však nedá vyhnúť témam zahranično-politickým, pretože sú zároveň tými najvýznamnejšími témami našej domácej politiky v konečnom dôsledku. Jedna z nich sú voľby prezidenta USA. Prečítam zo správy, ktorá sa týka našich reakcií na tieto voľby. Je to správa do 6. novembra. Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini v stredu zablahoželal Donaldovi Trumpovi k víťazstvu v prezidentských voľbách v Spojených štátoch amerických. Trumpovi aj americkému ľudu poprial veľa úspechov. Naše krajiny spájajú spoločné hodnoty slobody a demokracie. Potvrdzujem, že Slovensko zostáva spoľahlivým a zodpovedným spojencom Severoatlantickej aliancii. Verím v pokračovanie našej spolupráce a verím, že vzťahy medzi USA a Slovenskom, ako aj celou Európou, sa budú naďalej vyvíjať pozitívnym smerom, uviedol Peter Pellegrini, prezident Slovenskej republiky, na margo toho, čo sa teda udialo tento týždeň. Čakalo sa na to s napätím, dneska už vieme, takmer s istotou, lebo však oficiálne to ešte nebolo vyhlásené, že novým americkým prezidentom bude Donald Trump. Ako hodnotíte tento samotný fakt a jeho význam pre Európu, ktorú spomína aj pán Pellegrini, a pre Slovensko? No, myslím si, že dnes už dokáže každý predpovedať, že budúcim americkým prezidentom bude Donald Trump. Netreba k tomu ani tú povestnú vešteckú gulu. Amerika rozhodla. Voliči v Amerike rozhodli, kto bude ďalším, myslím, že 47. prezidentom Spojených štátov amerických. Je to ich záležitosť. Všetci ostatní to môžeme iba akceptovať, rešpektovať. Akého prezidenta si voliči zvolili, takého aj budú mať. To platí všade, v každej demokratickej krajine, či sú to Spojené štáty, alebo aj Slovensko. Ani my nemáme iného prezidenta ako takého, ktorého si zvolili voliči. Samozrejme, ten obrovský rozdiel je v tom, že americký prezident samozrejme je kľúčovým svetovým hráčom od jeho politiky. Dá sa povedať, závisí v istom zmysle aj celý svet. Akú politiku bude robiť, to ešte nevieme. To by sme opäť sa iba domýšľali a špekulovali o tom. Myslím si, že to v tejto chvíli ešte nevie všetky tie veci. Ani Donald Trump, to nerobí sa to tak, že teraz všetko bude bežať tak, ako hovoril v kampanii. To tak vôbec nie je. Sľuby sú jedna vec, realita druhá. Aj to poznáme priamo zo Slovenska. Bude veľmi záležať samozrejme od toho, akými ľuďmi sa obklopí. Má praktickú skúsenosť, pretože prezidentom už bol. Má to uľahčené tým, že v Senáte budú mať republikáni takisto väčšinu podľa tých výsledkov volieb, ale uvidíme. Americká demokracia je silná. Tam veľmi silno fungujú brzdy a protiváhy. Na tom je postavená. To znamená, že nie všetko, čo si Donald Trump zmyslí, mu môže aj ľahko prejsť. To tak zase nefunguje. Inak ste ma zaujali, keď ste hovorili, je to veľmi na prvý pohľad jednoduché, koho si Američania zvolili za prezidenta, toho aj budú mať. Ale proste ľudia sa k tomu stávajú. Dokonca som videl nejakú reportáž televízii, ako Američania smútia, lebo zvolili Donalda Trumpa. A pozerám, a kto ho potom zvolil, keď Američania smútia. Proste vždy je to tak, že tí, ktorí volili toho, čo vyhrá, tí oslavujú, lebo vyhrali kandidát. A tí, ktorí volili protikandidáta, no tak tí sú nešťastní, lebo ich protikandidát neúspel. Aj my sme si to nakoniec zažili na jar, keď sme volili nášho prezidenta. Ale to je prirodzené. Sú dvaja kandidáti, môže vyhrať iba jeden z nich a volič, ten, ktorý volil víťazného, sa raduje a oslavuje, a ten, ktorý volil protikandidáta, respektíve osobu, ktorá sa nestala prezidentom, no tak smúti, je sklamaný, že sa nenašlo viac, ale tak to funguje a tak to je dobré. Väčšina rozhodla, tie voľby neboli nejakým spôsobom spochybnené, že by neboli slobodné a demokratické. Väčšina rozhodla a koniec koncov Donald Trump bude predsa prezidentom aj tých, ktorí ho nevolili. Tak to platí takisto aj u nás na Slovensku, že prezident Peter Pellegrini a každý prezident
musí brať, alebo mal by brať do úvahy, a keď to nerobí, tak to robí potom zle, aj úvahy, názory, myšlienky, idei tých, ktorí ho nevolili. Veď on má byť spájajúcou osobnosťou. Aj Donald Trump sa o to bude snažiť. Akým spôsobom, to už je samozrejme druhá vec. Ale je normálne isté, že veľká časť voličov, tých, ktorí volili Kamalu Harris, tak je sklamala z tých výsledkov volie, pretože ich favoritka prehrala. Ešte ma zaujala jedna vec. Zdá sa, že v USA, rovnako ako aj u nás, dosť vybuchli prieskumy verejnej mienky, do poslednej chvíle naznačovali veľmi tesný súboj medzi Trumpom a pani Harrisovou. Nakoniec to je celkom jednoznačné víťazstvo Donalda Trumpa. Už teraz, vlastne od začiatku, sa ukazovalo, že vo všetkých tých štátoch, o ktoré sa vlastne bojovalo, kde nebolo jasné, lebo sú samozrejme štáty, kde tradične volia demokratov, sú štáty, kde tradične vyhrávajú republikány, ale sú štáty, kde sa to mení podľa toho, kto je tým daným kandidátom. O tie sa bojovalo. Všetky, pokiaľ ja viem, aspoň v tejto chvíli vyhral Donald Trump. To znamená, bolo to jednoznačné víťazstvo, ale prieskumy ukazovali niečo iné. Aj u nás sa dlhodobo ukazuje, že prieskumy verejnej mienky, ako keby, a to tým nehovorím o konkrétnych agentúrach, čo ich robia, však sú to skúsené agentúry, robia ich roky, aj tie, čo ich robili v USA, boli skúsené a robili ich roky, ale tie prieskumy jednoducho nemajú tú výpovednú schopnosť, ktorú by od nich politológovia aj občania chceli. Čím to je? Čo sa deje? Je to nejaký celosvetový trend, ktorý nezachytili tieto agentúry? Asi áno, sú mimo reality, aj preto veľmi nepracujem s výsledkami prieskumov rôznych agentúr bez ohľadu na to, aké sú, pretože neodrážajú dostatočne realitu. Čím ich nespochybňujem, veď v poriadku, nech si robia prieskumy, aké chcú, ale vsádzať na ne sa jednoducho nedá. Máte pravdu v tom, že celá tá klíma bola poznačená tým, že tie výsledky volieb amerického prezidenta budú veľmi tesné. Dokonca sa špekulovalo a hovorilo a maľovali sa scenáre, že ak tesným spôsobom vyhrá Kamala Harris, takže je úplne prirodzené, že Donald Trump tie výsledky napadne, bude sa musieť prepočítavať a všetko to budú úplne dlhé ťahanice, tak ako občas sme zvyknutí ohľadom toho prepočítavania hlasov v amerických voľbách. No ale ten výsledok úplne jednoznačne ukázal na víťazstvo Donalda Trumpa. Tam nie je o čom pochybovať. Tam aj to ani Kamala Harris však napokon uznala. Tie výsledky volieb nebude spochybňovať nič, nebude žiadne prepočítavanie. Ten výsledok alebo ten náskok je dostatočne veľký, až výrazný by som povedal. Úplne posledná otázka k tomuto. Vy ste na ňu už čiastočne odpovedali, ale možno ešte by som to raz položil a na toto sa chcem opýtať. Dá sa to brať tak, že čo bolo, bolo, to bola predvolebná kampaň. Teraz nastal bod nula, nastupuje nový prezident a začína sa ako keby od čistého stola. Alebo sa dá predsa len pozerať aj do tých dôb kampane, aj do tých vyjadrení, ktoré Donald Trump mal a predpokladať z toho aspoň nejaké trendy, v ktorých by sa mohla americká politika predsa len zmeniť? Alebo si proste musíme počkať? Nie, nemusíme si počkať až na všetko. Musíme si počkať na spôsoby a spôsoby prevedenia toho, čo Donald Trump samozrejme nebude plniť on všetky sľuby, ktoré dávala, všetky tie reči vo volebnej kampani, veď od toho je volebná kampaň, aby sa kampaňovalo, aby sa sľubovalo. To je proste to isté, čo je aj na Slovensku. Napokon ja nie som amerikanista, čiže môžem hovoriť iba o takých tých všeobecných a politických pravidlách, ktoré platia, či ste tam alebo tam v demokratických krajinách. Tie politické pravidlá, politická abeceda je daná bez ohľadu na to, či sa politika robí v Amerike, na Slovensku alebo v hoci ktorej inej demokratickej krajine. Samozrejme, to neznamená, že všetko, čo nahovoril Donald Trump v kampani, sa nebude snažiť niektoré veci z toho aj splniť. To sa bude splniť koniec koncov. Aj keď ste sa pýtali na ten vzťah k Európe, Donald Trump je americký prezident, on nie je európsky prezident, on je americký prezident. Jeho povinnosťou, jeho úlohou je starať sa o to, aby mali lepší život Američania. Nie Európania, nie Číňania, nie nikto iný. A
má na to vymyslený spôsob, ako ho prezentoval, ako to dosiahnuť, aby život v Amerike pre Američanov bol ešte lepší. Teraz pôjde o tie spôsoby, akými sa to bude snažiť previesť. A tu narážam hlavne na jeho ekonomické vyjadrenia a zavedenie cieľ s Čínou a všetko. Len každý krok prináša aj protikrok. To máte reakcia. A protireakcia, to znamená, že to všetko bude treba ešte len uvážiť, akým spôsobom to urobiť, získať preto podporu. Ono to ani v Amerike nefunguje tak, že Donald Trump sa ráno vyspí, zobudí a povie, tak toto idem dneska spraviť a sa mu to aj podarí. To sú dlhé veci rokovania. Tomto je rozdiel medzi Slovenskou a Amerikou, kedy sme mali premiéra, ktorý sa ráno zobudil a kým pricestoval z Trnavy do Bratislavy, už platilo zase niečo iné a večer už bolo úplne niečo iné. Nie, nie, tá americká administratíva je mimoriadne dôležitá. To sa so Slovenskom vôbec tie postupy a procesy nedajú porovnávať. Poďme na druhú našu dnešnú tému a tiež je čiastočne zahraničná politická. Ospravedlňujem sa, pán Hrabko, viem, že ste človek, ktorý sa zaoberá slovenskou politikou primárne, nie zahraničnou, ale jednoducho tento týždeň sa nám tie témy takýmto spôsobom nazbierali. Je to totižto cesta nášho premiéra do Čínskej ľudovej republiky, prečítam zo správy TASR. Návšteva Čínskej ľudovej republiky potvrdzuje novú kvalitu bilaterálnych vzťahov medzi Slovenskom a Čínou s dôrazom na strategické partnerstvo, vyššiu kvalitu obchodno-ekonomických vzťahov a obojstrannú podporu investícií. Na sociálne siete to uviedol premiér Robert Fico. Doterajší priebeh pracovnej cesty, to bolo 3. novembra, kedy sa ešte nachádzal na tejto pracovnej ceste, považujem už teraz za mimoriadne úspešný. V Slovensku sa otvárajú dvere k spolupráci na veľkých projektoch a obojstranne vyváženej spolupráci, konštatoval aj šéf Envirorezortu Tomáš Taraba, nominant SNS. Minister financií Ladislav Kamenický označil Čínu za ekonomickú veľmoc. A my predtým nemôžeme zatvárať oči, zvlášť pri témach, ktoré môžu znamenať pre Slovenskú republiku a jej občanov hospodársky prínos, podotkol pán Kamenický. Medzi tým už vieme, že naozaj sa tam rokovalo aj o veľkých investíciách. Jedna z nich od firmy Goshen, ak si dobre pamätám, je vo výške 1,4 miliardy eur, čiže naozaj obrovská investícia do baterkárne na Slovensku. Súčasťou tejto firmy, respektíve podiel v tejto čínskej firme má aj Volkswagen, takže je to niečo, čo zase nie je úplne týmto pádom nové v našom priestore, ale tých ekonomických rozmerov tam bolo množstvo. Má to však aj politické rozmery, na ktoré poukazuje naša opozícia. Ako hodnotíte túto cestu, vy bol dôležitejší ten ekonomický rozmer teda toho, čo nám môže priniesť v oblasti napríklad investícií, alebo politický vrátanie tej problémovej časti, a to sú ľudské práva v Číne, ktoré sú zo západu pravidelne a non-stop kritizované. Nepočul som, že by s tým západné štáty prestali. Najskôr poviem, že sa nemusíte ospravedlňovať. Ja nie som politik ani politológ. Ja keď niečo neviem, tak sa nebojím povedať, že neviem, a rovno vám to poviem, že toto neviem. Môžem to iba komentovať. A tak to bude aj s tou vašou poslednou otázkou. Ja neviem. Neviem, čo sa udialo v Číne. Ja o tom iba čítam, počúvam, pozerám. Vnímam reči politikov, aj tie, ktoré ste čítali, ale nemám ich ako posúdiť s realitou. Neviem. Viem, počúvam iba ich vyjadrenia, ale nemám to s čím porovnať. Myslím si ale, že na budúci týždeň už by sme mali byť múdrejší, pretože ako som zachytil, na budúcu vládu by mal pán minister zahraničia Blanár predložiť nejaké veci súvisiace práve s cestou do Číny, ktoré by už mali načrtnúť nejaké kroky, postupy, čo všetko sa tam, všetko teda určite nie, ale aspoň niečo, čo sa dohodlo a malo by to už ležať na papieri, vláda by sa tým mala zaoberať, tak potom budeme už múdrejšie a budeme môcť obsiahlejšie o tom hovoriť, ako či sa vydarila cesta do Číny. Dnes to vieme iba z reči politikov a tie, opakujem, nemám ich s čím porovnať, posúdiť, a tak sa mi im až tak veľmi nechce veriť. No, je pravda, že vám vlastní koaliční politici povedia, že cesta bola mimoriadne úspešná. Opoziční, že bola mimoriadne neúspešná, už len preto, že bola do Číny.
mali by ste si z toho teda niečo vybrať. Počkáme teda na rokovanie vlády a na materiál, ktorý z neho vzíde. Uvidíme, čo tam bude predložené. Tak to bolo avizované, že to mala byť až na budúci týždeň, takže uvidíme, čo pán minister predloží. Rozhodne by sme mali byť z toho múdrejší, že čo vlastne aspoň nejaké tie čiastkové veci sa v Číne podarilo urobiť, tak mimo vládne strany samozrejme, že to kritizujú, hoci tam neboli rovnako, ako ste tam neboli ani vy, ani ja. Takže to nevieme, ale tak to patrí už tej politike, že to kritizujú každý krok vlády a to je úplne v poriadku. Slovenského nominanta na eurokomisára Maroša Šefčoviča v pondelok večer schválili dva kľúčové výbory Europarlamentu, uvádza TSR v správe z 5. novembra. A to výbor Európskeho parlamentu pre obchod a hospodársku bezpečnosť, medziinštitucionálne vzťahy a transparentnosť. Slovensko má ako prvé potvrdeného komisára, uvedol pre TSR slovenský europoslanec Branislav Ondruš, ktorý bol účastníkom Šefčovičovho vypočúvania a položil mu aj jednu z otázok. No, toto vypočúvanie malo už aj takú predohru, lebo sa hovorilo, že možno, že práve slovenskí europoslanci, niektorí za opozičné strany, budú zháňať po Európskom parlamente nejakú podporu preto, aby poriadne zavarili pánovi Šefčovičovi. Spomínal to aj premiér, že takéto chýry v kuluároch boli, že mu chceli proste znepríjemniť čo najviac práve tento hearing pred výbormi. Ale nakoniec aj sám Šefčovič konštatoval, že otázky boli síce ťažké, ale férové. Bol prvý z komisárov, ktorého vypočuli a zdá sa, že bez problémov prešiel. Tak možno len krátky komentár k tomuto. A či to Andrej predtým bolo vôbec potrebné? Myslím tým tie avíza, že to možno bude nejaké komplikované. Ak môžem ešte jednou vetou, sa vrátim iba na obrazové dovysvetlenie toho, čo som hovoril v tom vzťahu s Čínou. Že prečo uvidíme, lebo doteraz je to ako ten príbeh mravca so slonom, keď išli po moste a mravec hovorí slonovi, ale dupeme. Čiže preto opakujem, radšej treba počkať na praktické, reálne výsledky, s čím prídu na vlády a potom o tom môžeme obsiahlejšie hovoriť, čo je výhodné, pre koho to je výhodnejšie, či pre jednu, či pre druhú stranu, alebo rovnako. Uvidíme, posúdime. Teraz zase k vašej otázke. Je to zásadná vec, ktorá sa udiala v Európskom parlamente ohľadom grilovania, takzvaného grilovania alebo vypočúvania Maroša Šefčoviča, pretože bol úspešný. A je to zásadná vec v tom, že ak by úspešný nebol, tak by prišlo zrejme k jeho výmene. Pretože to grilovanie má svoj účel. Europoslanci musia súhlasiť, musia odsúhlasiť každého nominanta alebo nominantku. Ak to ak neurobia, tak jednoducho musí prísť k jeho výmene, pretože nemôže byť takým spôsobom zložená komisia, ak s niektorým z komisárov nesúhlasí Európsky parlament. Preto je to zásadná vec. A mimochodom rovnako ako zásadná, a čo aj trochu už odpovedám na tú vašu otázku, čo sa dialo pred vypočúvaním Maroša Šefčoviča na slovenskej domácej pôde o tých kuluárnych rečiach, ako sa šírili, tak tomu netreba prikladať žiadny význam. Treba si uvedomiť opäť, Maroš Šefčovič je síce zo Slovenska, je nominant slovenskej vlády, ale bude robiť európsku politiku, nie slovenskú politiku. A on ju aj dlhé roky robí. A myslím si, že to tam aj... Je najskúsenejší. Myslím si, že to tam aj hovoril, že to rieši na európskej úrovni. Presne. On nie je zodpovedný za slovenskú politiku. Presne tak. A bude to o mnoho výraznejšie teraz, keď Amerika bude mať nového prezidenta. Lebo opäť, ak sa vrátim k tej vôbec prvej, alebo jednou z prvých odpovedí, tie vzťahy medzi Amerikou a Európou budú na novo sa budovať, budú sa na novo stavať. Nebude to tak, ako je to za súčasného prezidenta Bidena. Tie vzťahy, Európa sa bude musieť, podľa môjho názoru, všetko tak, ako to vidím a vnímam, nielen tváriť, ale bude musieť skutočne začať starať sama o seba a budovať sama seba ako mocnosť. Nebude sa môcť v budúcnosti spoliehať tak na Spojené štáty, ako sa spolieha doteraz. Bude s nimi musieť spolupracovať a je rozhodne lepšie, keď spolupracujete čo možno najvyrovnanejším spôsobom s niekým.
Čiže opakujem, bola to zásadná vec. Je dobré, že Maroš Šefčovič to ustal. Ja som si čas tej debaty a odpovedí pozrel, samozrejme, lebo to bežalo v priamom prenose. Bol dobrý. Poďme k ďalšej téme. Pardon. Je to úplná... Áno, nech sa páči ešte. Bol dobrý aj v tom, ako dokázal neodpovedať na položené otázky. Aj tak som to myslel. Myslím si, že skúsení politici, jedna z vecí, ktorú sa naučí, je vyhnúť sa otázke tak, aby si to málo kto všimol. Ale predpokladám, že zase kto sa vyzná, tak ten si všimne, že sa jej vyhol a v skutočnosti odpovedal na niečo iné. Nechcel som tým znižiť jeho kvalifikáciu, jeho odbornosti. Je to naozaj skúsený európsky politik a je dobré, že je na tom mieste, na ktorom je. Toto je správa zo 6. novembra. Z môjho pohľadu prišlo trochu nečakanie. Nečakal som, že bude mať vláda takúto iniciatívu, ale majú. Prečítam, o čo ide. Osoba, ktorá dostala pokutu za porušenie protipandemických opatrení v súvislosti s ochorením COVID-19 alebo zaplatila za pobyt v štátnych karanténnych zariadeniach, sa môže domáhať odškodnenia. Vyplýva to z návrhu zákona o odškodňovaní fyzických osôb v súvislosti s protipandemickými opatreniami, ktorý v stredu schválila vláda. Kabinet tiež schválil uznesenie o udelení amnestie vo veciach priestupkov spáchaných v súvislosti s protipandemickými opatreniami. A teraz toto opatrenie sa vzťahuje na obdobie od 12. marca 2020 do 15. septembra 2023, pričom oprávnená osoba môže požiadať o preplatenie sumy predstavujúcu tú pokutu, ktorú zaplatila, alebo jej časti. Rovnakú možnosť má aj osoba, ktorá bola umiestnená do tzv. Povinnej karantény, z titulu čoho jej vznikli náklady na strávne, ktoré následne povinná osoba uhradila, alebo ktoré boli od nej vymáhané. Návrh reflektuje nález Ústavného súdu Slovenskej republiky, ale aj zistenia verejného ochrancu práv súvisiace s nedodržaním zákonného postupu zo strany štátu. Chcú to schváliť už do konca roka. Predpokladám, že tým reagujú hlavne aj na námietky ombudsmana. Tam je kopec asi rozbehnutých procesov v súvislosti s pokutami, ktoré sa vymáhajú, ktoré sa ešte nevybrali. Môžu byť ľudia, ktorí napríklad odmietajú zaplatiť za to strávne v karanténe, lebo s ňou nesúhlasili, boli do nej umiestnení proti svojej vôli. Napriek tomu od nich chcú peniaze. Je to relatívne ako komplikovaná situácia. Vláda ju chce riešiť takto. Celé sa to proste prečiarkne jedným veľkým červeným perom. Tým, čo zaplatili, a teda požiadajú, sa to preplatí a od ostatných sa nebude vymáhať. Je to správne podľa vás aj vzhľadom na to, čo sa môže stať v budúcnosti? To je ťažká otázka. Nemám to prečítané. Vláda to schválila včera, ja som to zaregistroval. Samozrejme, udeliť amnestiu, vláda udelí amnestiu, vyjde to v zbierke zákonov, potom si prečítame, čo to, koho, ako sa týka. Tá ďalšia vec musí prejsť cez parlament, čiže treba počkať zase na návrh zákona. Je to veľmi čerstvé, nečítal som, neviem ani odôvodnenie, neviem všetky tie podrobnosti. Niekedy to býva skryté v tých detailoch, ale je to, myslím si, v rámci tých postupov, ktoré Smer, sociálna demokracia, ešte pred voľbami sľuboval, že to urobí, že začal spochybňovať všetky tie covidové opatrenia. Nebol jediný, vieme, že vytvoril na to aj útvar splnomocnenca a všetky tie okolnosti okolo toho. Pravdou je, že sa rozbehli súdne spory. Ja viem o niektorých súdnych sporoch, ktorých štát zavrel do karantény a nepustil ich domov, keď prichádzali zo zahraničia. A teraz im účtuje bez toho, aby im to vopred oznámila všetko možné strávne, nocelažné, ja neviem koľko, napriek tomu, že ide o relatívne nie veľkú sumu, ale poznám ľudí, ktorí vyhrali súdny spor a nemuseli zaplatiť nič. Na druhej strane, myslím si, že ministerstvo vnútra nemá inú možnosť, ako priamo zo zákona tieto veci vymáhať. Mm-hmm. To znamená, že musí prísť zmene zákonov, aby to ministerstvo vnútra prestalo vymáhať, pretože to robí automaticky na tom základe. No a keď vyhrá súdny spor, tak tie peniaze potom dostane, a keď ho prehrá, tak tie peniaze nedostane. Je v tom chaos, pretože aj tie súdy rozhodujú jeden tak, druhý tak, záleží od argumentácie, ktorú tam samozrejme predložíte, takže urobiť v tom poriadok je dobrá vec. Myslím si, že to politické posolstvo
je výrazne silnejšie ako to vecné. To vecné tých pár milión. Ľudia sa nebudú veľmi toho domáhať. Myslím, tí, ktorí to zaplatili, pretože budú po nich samozrejme úradníci chcieť. Doklady a ja neviem čo, svedectvá, neviem čo si všetko vymyslia, to musí byť napísané v tom zákone. Akým spôsobom máte preukázať, že ste niečo zaplatili, veď to už môže byť dávno. Ako to môžete dokázať, že a v takej výške a v takej sume bude to byrokratický, ťažký úradný postup, ktorý myslím si, že veľa ľudí aj odradí od toho, aby sa vôbec domáhali takéhoto späť vyplatenia. Úradníci už vedia, akým spôsobom to čo najviac sťažiť, aby im to znechutili. Čiže to je jedna vec, koniec koncov, keby to aj každému pridali, nejde až o takú veľkú sumu. A samozrejme, z toho verejného hľadiska, no tak bude zaujímavé, hej. Viem, že politici dostávali pokuty, pretože oni sami tie pravidlá, ktoré schvaľovali a prijímali, porušovali a dostávali aj pokuty. Či to je súčasný predseda SAS, pán Gröling, aj pán Matovič dostal nejakú pokutu a myslím, že aj pán Šeliga za to, keď boli pri tom bare tam odfotení. Takže to bude zaujímavé vedieť, či sa aj oni budú domáhať, ale myslím si, že nie, lebo politicky by im to uškodilo, ak by žiadali teraz preplatenie späť tej pokuty. Ďakujem pekne, to bola posledná otázka našej dnešnej debaty. Ja za účasť ďakujem publicistovi Jurajovi Hrábkovi. Ďakujem za pozvanie. A my sa v našej relácii opäť stretneme na budúci týždeň. Dovidenia.